Vítajte pri ďalšom pokračovaní audiovizuálnych podcastov Fakultnej nemocnice Nitra Impuls zo Špitalskej. Nachádzame sa však nie na Špitalskej, nachádzame sa v gymnáziu Cyrila a Metoda tu v Nitre. Veľká vďaka, pán riaditeľ, za toto podcastové štúdio. Úžasné podcastové štúdio. A vy už vidíte, že začíname rok so ženou, s peknou ženou, ktorá pracuje vo Fakultnej nemocnici Nitra. A teraz si pomôžem opäť papiermi. Pozerám. Pani Vaňová, a vy odkedy u nás pracujete? Dovolte mi privítať vedúcu sestru psychiatrickej kliniky Klaudiu Vaňovú, lebo teraz sa pozerám, že vy ste skončili najprv v 87. odbor detská sestra. Áno, je to presne tak. Áno, a teraz som sa stratila v tých dátumoch, preto som sa nevedela zorientovať. Potom ste, že diplomovaná detská sestra v 2003. Áno. Potom, že špecializácia v špecializovanom odbore ošetrovateľská starostlivosť v psychiatrii 2005. Áno. No, čiže BCMGR, PHDR. Krásne. A rok 2018, tam ste čo? Ukončili Slovenskú zdravotníckú univerzitu, špecializácia v špecializačnom odbore zdravotnícky manažment a financovanie. Samozrejme, čiže pracujem od toho 1.8.1987, kde som skončila ako detská sestra a aj som nastúpila na detské oddelenie ešte na Zobory. Wow. Lebo môjim snom vždy boli deti. Ale napriek tomu, že pracujem u dospelých, tie deti mám rada naďalej, len troška sa to potom už zmenilo. No, že troška dosť, lebo teda od detí sa dostať na psychiatrickú kliniku ako teda zdravotnícky zamestnanec a nie ako pacient, to sú také nejapné fóry. Asi ich máte plné zuby, nie? Že skončím aj tak u vás. Nie, to sa tak deje. Veľa ľudí to tak hovorí, samozrejme. No, aj naša Zuzanka hovorila, že po tomto rozhovore určite budem súci pacient k vám. Ale ono to nie je až taká úplná sranda, celá tá práca na tom psychiatrickom oddelení a pôjdeme pekne od Adama. Ako sa od detí dá dostať na psychiatrickú kliniku? No, nebolo to tak hneď, že od detí k dospelým, ale prešla som najprv na oddelenie detskej psychiatrie, čiže pedopsychiatrický úsek, ktorý tiež bol na tom Zobori. Tak som sa k tomu tak dostala. Lenže okolnosti vonkajšie viedli k tomu, že Zobor sa sťahoval, pracovala som tam 1 rok a prišli sme vlastne na to oddelenie veľkej, skutočnej psychiatrie, kde som sa dostala už pracovať na oddelenie. Ale na tej pedopsychiatrii, keď hovoríte, že veľká skutočná psychiatria, ja mám pocit, že to muselo byť ale ešte o čosi náročnejšie, lebo teda ja keď prídem k vám na pedopsychiatriu, obzvlášť v tých obdobiach, ako sú, že Mikuláš, Vianoce, to je šialené to sledovať v zmysle, že sama som matkou detí vo veku 13 a 15 rokov a keď tam vidím deti v tomto veku, ktoré sú tam hospitalizované s rôznymi teda diagnózami, to musí byť akože extrémny nejaký ako záhul aj na tú vašu psychiku. Aj keď teda už nepôsobíte teda na tej pedopsychiatrii aktuálne, ale keď ste teda tam vhupli na tom Zobori, čo? Tak, bolo to niečo iné. Bola to práca s deťmi, ale úplne s inými deťmi. Ešte v tom čase tam boli vlastne detičky, ktoré mali také nočné pomočovanie a také ľahšie diagnózy. Teraz vývojom času tejto doby, vplyvom digitálnych technológií sa to všetko mení, aj možno vplyvom covidu ešte niečo. Aha. Čiže pribúda iných diagnóz na tej pedopsychiatrii, je to tam veľmi pestré. Poruchy správania, závislosti, tam už máme látkové, nelátkové, čiže to sú tie na mobiloch, na počítačových hrách. Čiže deti, ktoré sú závislé od mobilných telefónov, od nejakých, predpokladám, sociálnych sietí. A ak to už prekročí nejakú hranicu, končia na pedopsychiatrii? Áno, končia na pedopsychiatrii, keď je tá hranica už taká neúnosná, že naozaj treba režimovať tie deti. A vlastne tam majú tie telefóny aj odobraté. Tam sa naučia pracovať so psychológom, špeciálnym pedagógom. Sú tam učiteľky, vychovávateľky. A tie deti dovedie vlastne to, teda rodičia ich dovedú, že to už nezvládajú, že tie limity na tých mobiloch prekračujú, že trávia tam niekedy čas neúnosný a do 4. rána napríklad. Nedokážu stať do školy. To je šialené a teraz rozmýšľam, lebo napríklad v prípade mojej mladšej dcery, ja som jej nastavila limit na tie apky. A toto nie je cesta? Nemáte, alebo teda, tak ľahko sa mi mudruje, keď to mám nejak nastavený, akože ten režim, a keď už prichádza dieťa, ktoré je teda, predpokladám, že viac ako 10-12 hodín na tom mobilnom telefóne. Čo je to zlyhanie rodičov, rodiny, nepozornosť? Alebo... Možno je tá doba taká, ktorá priniesla tu aj prezamestnanosť tých rodičov. Niekedy sú to matky, ktoré same vychovávajú tie deti
detí, že musí mať jednu aj dve práce, potom tie deti sú často u starých rodičov, že to tak nepostrehnú niekedy. No. OK, takže to je asi aj tá generačná vec, ako hovoríte, že ešte na tom zobori, na tej pedopsychiatrii ste riešili nočné pomočovanie. Áno, tak viac menej. Sme už na látkových a nelátkových závislostiach. Látkové znamená teda, že máme naozaj mládež, ktorá sa dostáva do takého toho kruhu závislosti, či už od mäkkých, tvrdých drog a alkoholu. Tak toto už sme v tejto dobe? Áno, sme už v takej dobe. Toto je tá moja úzkosť, ktorú mám vždy, keď tam prídem, lebo viem o týchto diagnózach v zmysle, že to tam zažijeme na vlastné oči. A pritom ja som chcela tento rozhovor začať niečím úplne iným a nedá sa to zvesela zase na druhej strane, ale OK. Aj toto je odbor, respektíve oddelenie, ktoré máme vo fakultnej nemocnici Nitra, a síce pedopsychiatria. Poďme ale hovoriť o tej takej veľkej psychiatrii, ako ste to aj vypomenovali. Sme v podstate v tej druhej polovici mesiaca január. Sme tu mimo tej červenej, ktorá zasvietila na kamere, sa bavili ešte s pani Váňovou, a síce, že mne osobne sa veľmi náročne dostávalo do toho pracovného režimu, a s našou Zuzkou, ktorá nám spravuje sociálne siete, sme sa bavili, že či to nie je také povianočné blues. Deje sa toto, že ľudia majú takéto problémy sa dostať a nabehnúť, ale to asi nie je úplne, že cestou psychiatrie, ale cestou psychológa, pravda? Áno. Určite to môže byť. Áno. Tak som skočila do rečí. Určite áno. A je to cesta psychológa. Viac takých momentov aj iných prežívaní vedie najprv tých ľudí k psychológovi a niektorí nechcú ísť k psychiatrovi. Niekedy stačí tá forma psychoterapie, pohovorí s tým psychológom a už sám ten psychológ vie rozlíšiť, kedy odporúči tomu svojmu klientovi navštíviť psychiatra, že je to treba už nastaviť aj na lieky. OK, tak poďme hovoriť teraz už naozaj o tej veľkej psychiatrii. S čím sa vy potýkate, pani Váňová, počas toho vášho pracovného týždňa, mesiaca, dňa? Kde sa nachádza spoločnosť možno práve z toho pohľadu poskytovania zdravotnej starostlivosti vo vzťahu k psychiatrickým pacientom. A potom bude aj taká podotázka, ale tu si budem šetriť, aby sme nestratili teda túto líniu. Kde sa nachádza teda psychiatria tu na Slovensku? Kde sa nachádza možno tá spoločnosť, ak by ste to porovnali, lebo teda dlhý čas ste strávili u nás v nemocnici, aj trávite, tak kde sa nachádzame práve s tým psychiatrickým a duševným zdravím na Slovensku? Tak myslím si, že to duševné zdravie nie je až tak do popredia dávané, jak by malo byť. Niekedy sa vypracovávali ešte také programy duševného zdravia. Myslím, že bežia aj stále, ale nie je to tak propagované. My v rámci kliniky sa snažíme teda tých pacientov, ktorých máme, buď už hospitalizovaných, alebo aj po hospitalizácii aktivovať v takom klube Oáza, ktorý sa volá. Býva vždy vo štvrtok, kde sa pacienti stretávajú, už tí, ktorí boli hospitalizovaní na oddelení, a tak sa vlastne aj socializujú. Množstvo týchto pacientov sa totiž to uzavrie a málo chodia von do spoločnosti. A vlastne v tomto klube majú takú možnosť sa stretnúť. Vždy ten úvod toho klubu je strávený spolu so psychológom alebo psychiatrom, kde si každý povie, čo má nové, čo prežíva, čo sa mu aktuálne udialo. A potom majú také voľné sedenie títo pacienti, že sami si posedia, spravia si kávičku, občerstvenie a niekedy to ešte pokračuje tým, že ešte idú do mesta na kávu, a to už také skupinky, nie všetci. Psychiatria a psychiatrické poruchy sú také akýmsi tabu ešte v našej spoločnosti. To mala byť moja podotázka, že či je to tabuizovaná téma. Ľudia majú taký akýsi ostych, keď sa ocitnú aj u nás, aj sú hospitalizovaní, vrátiť sa späť. Čo povedia susedia, čo povedia v práci, že som bol na psychiatrii. Niekedy aj tá penka sa dá vlastne vystaviť u obvodného lekára, že aby tam nebola tá pečiatka toho lekára, aj keď teraz už teda elektronické tie penky, aj ukončiť sa dá vlastne tým obvodným lekárom, aby tam nefigurovala tá psychiatria. Ale už viete, to je menší okruh, tí susedia a blízky sa to dozvedia a tí ľudia sa tak boja, ako si vrátiť. My sa snažíme ich tom podporiť. Na psychiatrii pracuje naozaj, že multidisciplinárny tým, či sú to už lekári, psychológovia, sestry, ergoterapeut, to je terapeut na pracovnú terapiu, fyzioterapeut, špeciálny pedagóg, sociálna sestra, že s tými pacientami pracuje množstvo ľudí, ktorí sa snažia im na rôznych sedeniach, skupinách, psychoterapeutických skupinách
vysvetľovať okolnosti a na tých psychoterapeutických skupinách majú možnosť aj sa dozvedieť príbehy iných ľudí, iné ťažkosti, takže niekedy si môžu aj povedať, že tie moje ťažkosti nie sú až také, jak má ten druhý, že je to také porovnávajúce a ale na druhej strane vytvárame nejakú komunitu, akože určite, že si posúvame práve tie skúsenosti a hovoríme o tých svojich problémoch. Čo nás tak najviac trápi? Teraz hľadám vhodné slova, lebo viem, že aj v rámci GDPR úplne nemôžeme ísť do podrobna, teda ochrany nejakých osobných údajov a hovoriť o nejakých konkrétnych diagnózach, ale čo nás tak najviac trápi, ja neviem, či sa vôbec dá položiť tak otázka, že čo je tá najfrekventovanejšia diagnóza, s ktorou u vás končia pacienti a či sa to dá možno aj podľa pohlavia rozlišovať, že ženy majú problémy s týmto a muži zase s niečím iným. Čo je tá možno najčastejšia diagnóza v súčasnej dobe, ak ste ju aj spomenuli, ten COVID, že aj ten COVID sa podpísal na tom psychickom našom zdraví, čo nás trápi? Myslím si, že dosť aj po tom covide stúpli závislosti na alkohole, hlavne u tých mužov. Nehovorím, že nevyskytnú sa aj u žien, ale to sme tak spozorovali naozaj markantnejší nástup. Nehovorím, že aj iných diagnóz. Máme tam však pestrú paletu, či sú to už psychózy, depresie, neurózy, poruchy príjmu potravy. Ale aj u dospelých? Aj u dospelých sú. Máme ich menej, lebo sú aj špecializované pracoviská Pezinku napríklad, možno, že aj tam sú viac sústredení títo pacienti, ale vyskytnú sa aj u nás. Ale myslím si, že tie závislosti hlavne u mužov vedú prím. A u žien? Čo nás ženy trápi? Také tie úzkostne depresívne poruchy, aj tie ťažšie. A máte skúsenosť, že z čoho to tak zvykne akože prameniť? Lebo my sme sa rozprávali tak nejak kolektívne a sme si hovorili, že častokrát sa stretávame s tým aj teda v kolektíve náš 40-tníkov, že sa o tom rozprávame s kamarátkami, známymi a podobne. Veľmi často sa vraciame do minulosti v zmysle, že hovoríme, že za to môže tá výchova, za to môže to, že moja mama neurobila čosi, alebo že mám takéto daddy issues, že mám proste problém s tým, ako sa ku mne kedysi choval otec. Ešte stále to tak rezonuje, alebo už máme úplne iné veci, ktoré nás trápia, alebo na čo sa zvykneme možno, nechcem povedať vyhovárať, ja to nechcem vôbec bagatelizovať, je dôležité o tom hovoriť, ale deje sa to, že sa vraciame do tej minulosti a tam hľadáme tie chmáry, alebo je to všetko o tej prítomnosti, len si to proste musíme nejak uvedomiť. Ja si myslím, že pramení určite množstvo aj tých poruch psychických z minulosti, lebo viem, keď aj psychológovia robia vyšetrenie, že idú do minulosti, úplne aj do detstva, aj u dospelých ľudí. Veľkú úlohu zohráva aj otec dieťaťa v jeho živote, takže nie som psychológ, neviem to tak posúdiť, ale viem, že to všetko má vplyv v celé detstvo aj na vývoj tých psychických poruch dospelosti. Pani Vaňová, vy ste vedúcou sestrou psychiatrickej kliniky. Ako vyzerá možno taký ten váš bežný pracovný deň? Aby sme si to vedeli predstaviť. Teda, keď hovoríte, že nie ste psychiatr, ale ste súčasťou tej kliniky. Určite. Môj deň začína asi tým, že chodím na 6 ráno, mi to tak vyhovuje, takže je to aj výhoda, pretože stretávam sestričky, ktoré končia nočnú. Tie, čo prichádzajú do dennej, tak už viem, čo sa udialo v noci, viem to hneď z prvej ruky, teda od tých sestier, ktoré končia tú nočnú smenu. Tak prejdem si všetkými úsekmi, pospýtujem sa, čo je nové, podoplňujem lieky a už potom ten bežný deň, už keď teda s tými sestrami urobím to kolečko, tak idem k sebe do kancelárie, kde pracujem väčšinu času pri tom počítači strávim. Je to pravda, lebo je to objednávanie materiálov, objednávanie liekov, vybavovanie všetkých možných údržbárskych prác, lebo raz to nefunguje, raz to nefunguje. A potom sú to aj také práce okolo sestier, príjmanie nových zamestnancov, prepúšťanie nových zamestnancov. A keby len to, že sedenie. To a ono nefunguje, prepáčte, pritom sa pristavím, lebo nielen, že nefunguje, ale vám sa často pri výkone vášho povolania stáva, že vám ničia práve to oddelenie, nie? Mali ste tam takého exota minulý rok, ono to obletelo komplet celým Slovenskom, že pán mal pocit, že je výborný nápad vytrhnúť zo steny televízor a myslím, že rozbil aj toaletu. To sú také šialené situácie, ktoré sa vám počas práce dejú. Je ešte niečo takéto bizarné, čo sa vám udialo, na čo spomínate? Nie je to často, stáva sa to. Potom stalo sa taká vec, teda, keď tam bol tento pacient, tak samozrejme tí pacienti sa tam stretnú, my si to už aj neuvedomíme, kto s ktorým sa kedy stretne. Niektorí sa opakovane k nám vracajú.
a bol tam druhý pacient, ktorý to odpozeral a urobil to isté. Čiže pri druhej hospitalizácii, keď tam nebol ten prvý, tak vytrhol televízor, nie vytrhol, ale rozbil nám televízor tiež. Takže stane sa rozbil, druhý zase konferenčný stolík napríklad úplne rozlámal. Tak je to psychiatria. Doslova do písmena. Áno, takže snažíme sa, aby tí pacienti boli v bezpečnom prostredí, ale nie všetko sa dá tam tak bezpečne uchopiť aj ten televízor, no ako inak by sa dalo, však je na stene, no ale našťastie sa to nedieje často, ale dejú sa aj takéto veci. No. A keď ste spomínali, že prichádzajú pacienti, ktorí že prídu raz, prídu druhýkrát a tretíkrát, poďme sa ešte vrátiť k tým deťom a potom sa na to isté spýtam aj v prípade dospelých, aká je tam tá recidíva, respektíve aká je prognoza úplného, neviem, či úplného vyliečenia, ale teda, že sa stane, že toho človeka, dajme tomu, že stretnete možno aj prostredníctvom toho klubu Oáza a vidíte, že je v dobrej kondícii, darí sa mu a malo to zmysel. Áno, záleží to samozrejme od diagnózy. Sú diagnózy, napríklad ako schizofrénia, kedy pacient musí užívať lieky celý život, chodiť pravidelne na kontroly, sledovaný. Veľkú úlohu tu zohráva podpora rodiny, spolupráca pacienta. Máme pacientov, ktorých už poznáme ako na dlani, ktorí sa opakovane vracajú, že nechcú užívať lieky. Nie je tam ten compliance tej liečbe, že snažíme sa im to vysvetliť. Rodina sa snaží vysvetliť, aj keď tá rodina robí, čo môže. Je to dospelý človek a niekedy ho tak neuvládze, by som povedala, a nedokážu mu to nejakým spôsobom vysvetliť. Našťastie nie je veľa takých pacientov, ale sú takí. Potom je tá druhá skupina pacientov, ktorí naozaj tie lieky užívajú pravidelne, chodia na kontroly a aj pri tej ťažšej diagnóze dokážu fungovať. Dokážu fungovať, že nie je na ne vidieť, že to je psychiatrický pacient. Pravda. A je to teda sila toho, tej vôle, tej rodiny, tej podpory a toho takého zodpovedného užívania napríklad liekov a podstupovania tej liečby? Je to veľmi dôležité. A v prípade detí? Je to tak, že ak skončí dieťa u vás na tej pedopsychiatrii, že to sa tak hovorí, že máš pokazený celý život. A je to naozaj tak, alebo je výnimka potvrdzuje pravidlo v zmysle, že áno, neznamená to, že teraz som skončil tuto, ja ako 12, 13, 14, 15 ročný, nepokazím si život, zatnem sa a zmením ho. Deje sa to, alebo je to skôr tou výnimkou? Tiež je to tak, ako, že podľa diagnózy a podľa toho, akom prostredí to dieťa sa pohybuje a nemusí to byť opakované. Môže to byť jeden jediný pobyt a pomôže, ale niekedy to môže byť opakované, že naozaj sa dostáva ten pacient aj na tú dospelú psychiatriu a ide to s ním vlastne celý život. Celý život. No sme už od toho covidu, dá sa povedať, že 2,5 roka v takom bežnom normálnom režime. Sú nejaké nové diagnózy, s ktorými prichádzajú pacienti, alebo sa to točí stále celé okolo práve tých sociálnych sietí, mobilných telefónov, možno tých látkových nejakých závislostí? Myslím, že sú tie isté diagnózy, áno. Tie isté sa točia, aby som povedala tak dokola. Pani Vaňová, je ešte niečo, čo by sme chceli spomenúť v rámci tej vašej práce? Ja som vám vlastne v polovici, skočila do reči tej vášho bežného dňa. Je ešte niečo, čo sme nespomenuli a chceli by sme spomenúť? Samozrejme, že sa zúčastňujem vždy veľkej vizity, tak to máme tak rozdelené, že každý deň je vizita na inom úseku a potom v piatok je také zhrnutie, že veľká vizita prebieha na všetkých úsekoch. Potom samozrejme sa snažím tráviť troška času aj so sestrami. Vidím aj na to poschodie, tam je to akutné oddelenie, popozerám, ako sa majú, ako pracujú, čo sa tam deje. Troška, aby spoznal človek aj to ich súkromie, aby ich vedel pochopiť. A ja som medzi tými sestrami pátrala, opäť vám skočím do reči, lebo že vy ste veľký taký kľuďas, že vás, Klaudiu Vaňovú, sme ešte nevideli proste vytočenú nejak, akože by bola do vývrtky a ja, že však, ale to je úžasné, lebo na tej psychiatrii ani nič iné nepotrebujete, ale mať pohodiaka, ktorého teda to len tak nejak nevytočí. Ako možno vy trávite ten voľný čas v zmysle, že čo je pre vás psychohygiena? Psychohygiena. Momentálne možno 2 vnúčatka. Áno. Mám 3-ročné a také 2-týždňové vnúčatko. Tak sa nenudíte. Myslím si, že to je také dodanie tej energie, že keď človek príde z tej práce akokoľvek vyčerpaný, je to taká zmena. Aj keď to nie je ľahké s takými detičkami, ale je to úplne niečo o inom, ktorí dodajú tú energiu. Je to mojou povahovou črtou, že som taká, že dokážem sa ovládať. Samozrejme, že sa viem aj vytočiť, ale snažím sa to nedať na sebe znať. Že snažím sa tak triezvou hlavou riešiť. Určite sa stanú rôzne veci, však sme veľká klinika, mám tam
40 sestier a praktických sestier, 13 sanitárov, 3 študentky na dohodu, to je 56 ľudí a to sa vždy niečo deje, pravda. A treba vedieť aj vyhrešiť, pokarhať medzi 4 očami a treba vedieť aj pochváliť tie sestry, lebo ja verím, som jedna z nich, že tá práca je naozaj veľmi namáhavá, fyzicky, psychicky, po každej stránke a treba tam niekedy značnú mieru trpezlivosti pri tých pacientoch. Klobúk dole. Mali ste niekedy taký naozajstný breakdown, taký akože vnútorný, osobnostný, také zlomové obdobie, kedy ste možno vy potrebovali pomoc psychologa? Ešte zatiaľ nie, neprišlo ešte k tomu. Ešte zatiaľ to zvládam sama. Perfektné. No však vnúčatá sú cestou na všetko a teda taký ten spokojný asi, že osobný určite, život. Že podpora tej rodiny, manžel a celá rodina, teda mám 2 deti, dospelé, tú dceru, čo má tie vnúčatka, ešte mám syna dospelého, takže podporu rodiny mám určite. Dajme poslednú bodku, poslednú otázku. Zároveň vždy to robím, pýtam sa, aby teda tých hostí, aby apelovali alebo dali taký nejaký message, také posolstvo z tej vašej oblasti, čo je teda tá psychiatria. Čomu sa vyvarovať, na čo dávať pozor? Alebo takú nejakú záverečnú myšlienku, to je ten priestor pre vás práve teraz. Ja si myslím, že ľudia by si mali nájsť na seba ten čas, vedieť oddychovať, vedieť relaxovať, zájsť na prechádzku do lesa alebo pustiť si hudbu, tanec je uvoľnenie, cvičenie, tam sa nám vyplavujú endorfíny, to všetci dobre vieme, to sú tie hormóny šťastia, potom relaxovať pri dobrej knihe, komu už čo vyhovuje, ale naozaj si nájsť pre seba čas, troška vypnúť z tej práce, lebo aj tá moja práca je viac psychicky záťažová ako fyzicky a treba vedieť sa od toho odkloniť a odosobniť od tých všetkých problémov. Čiže také určitá psychohygiena. A ak sa to nedarí, tak pamätajte na to, že nie je hanbou mať bolestivú dušu, lebo aj na dušu existuje liek a nie je hanbou sa či už obrátiť na psychologov alebo psychiatrov. Dobre som povedala, pani Vaňová? Samozrejme. Nie je to hanba, ale stále to je tabuizované. Áno, stále je to taký ostých medzi tými ľuďmi, ale myslím si, že určite netreba čakať. Netreba čakať, aj keď niekedy ten človek sám nie, tak treba, aby to okolie bolo všímavé, aby si okolie všimlo, že niečo sa s tým človekom deje. Že potrebuje tú pomoc. Tak, tu dávam bodku. To som chcela povedať, lebo som teda mala rozpovedanú vetu a vy ste veľmi pekne rozprávali. Ste sa báli, vidíte, pani Vaňová, že trema a my sme na konci. Dobre. Neviem, aké to bude, ale však hádam. Bude to výborné. Klaudia Vaňová, vedúca sestra psychiatrickej kliniky, s tou som sa rozprávala v prvom tohtoročnom audiovizuálnom podcaste Impuls zo Špitálskej. Veľká vďaka, že nás sledujete či už na YouTube, alebo tiež na Spotify. Dobre hovorím, tiež lovím v pamäti, veď sme v novom roku, tak viete, no. Nejde to vždy ľahko. Ešte raz všetko dobre. Dovidenia. A ja prajem všetkým všetko dobré a ďakujem veľmi pekne. Dovidenia.